Milí bratia a sestry, vďaka Pánu Bohu, že nám dal aj dnes tú milosť, že sa môžeme započúvať do Jeho slova, ktoré dnes nachádzame v 2. knihe kráľov v 5. kapitole od 11. verša nasledovne. Náman sa nahneval a odišiel so slovami: Myslel som si, iste vyjde, zastane si a bude vzývať meno Hospodina svojho Boha. Potom zamáva rukou nad postihnutým miestom a sníme zo mňa malomocenstvo. Či nie sú damašské rieky Abana a Parpar lepšie ako všetky vody Izraela? Či sa nemôžeme v nich umyť a byť čistí? A rozhorčený odišiel. Tu pristúpili jeho služobníci a prehovárali ho. Oče môj, keby žiadal od teba prorok nejakú veľkú vec, nebol by si to urobil. Tým skôr, že ti povedal, umy sa a budeš čistý. Odišiel teda, ponoril sa 7-krát v Jordáne, ako to žiadal Boží muž, a jeho telo bolo ako predtým, ako telo malého chlapca. Očistil sa. Tak sa vrátil k Božiemu mužovi, on i celý jeho sprievod. Keď prišiel a zastal pred ním, povedal, aj hľa, poznal som, že nie je to Boha na celej zemi, len v Izraeli. Amen. Drahí priatelia, je známe, že na Slovensku máme veľa vzácnych a liečivých prameňov. Tieto vzácne pramene pomáhajú pri rôznych chorobách a sú právom označované ako poklad Slovenska. Ale niekedy sa môže stať, že človek sa ocitne v kúpeľoch, pozrie na vodu v bazéne a nejako sa mu to nezdá. Ak sa k tomu ešte pridá tá príznačná aróma, v našej mysli sa vynárajú pochybnosti, či do takejto vody vôbec vstúpiť. Je pravdou, že veľa z liečivých vôd a prameňov nevyzerajú v bazénoch lákavo. V podstate v porovnaní s chemicky ošetrovanou čistou vodou v bazénoch, niekde inde v hoteloch. Voda v kúpeľoch je nieraz zafarbená minerálmi a na pohľad pôsobí až takmer zakalenie. Zrejme si to viete asi väčšina z vás dobre predstaviť. No všetci vieme, že hoci tieto liečivé vody nevyzerajú dvakrát príťažlivo, vo svojej podstate sú liečivé a prospešné pre zdravie človeka. Istú súvislosť so spomínanými prameňmi v kúpeľoch vidíme aj v dnešnom príbehu. Je to príbeh o uzdravení Námana, vojvodcu sýrskeho kráľa. Náman trpel málomocenstvom a hľadal cestu uzdravenia. V spomínanom príbehu sa na scéne objavuje malé dievča, a hoci nepoznáme ani jeho meno, práve ono ho nasmerovalo k Božiemu prorokovi, ktorý sa volal Elizeus. Náman dal na jeho radu, vyberá sa zo Sýrie do Izraela a prichádza k prorokovi Elizeovi. Ten mu po príchode odkazuje, aby šiel k rieke Jordán a 7-krát sa v nej umyl. Ale Náman spočiatku zostal zarazený, možno až pohoršený. Prorok ho totiž poslal do rieky, ktorá sa ani silou, ani prietokom, možno dokonca ani čistotou, nedala porovnať so sýrskymi riekami. Pre lepšie priblíženie, vy, ktorí ste mali možnosť navštíviť chorvátsku rieku Krka a vidieť tú krásu s kaskadovými vodopádmi, pod ktorými sa dá v priezračnej vode zaplávať, si zrazu predstavte, že by ste potom mali zajsť k nedalekej zamútenej riečke, a tam sa s nadšením okúpať, dokonca 7-krát ponoriť. Náman tomu nerozumel. Nevedel prijať to, že Božia moc je spojená s niečím, čo nevyzerá pôsobivo, či na pohľad lákavo. A tak Náman nechce do rieky Jordán vstúpiť. Zdá sa mu to úplne zbytočné. Zdá sa mu zbytočné poslúchnuť Boží hlas cez proroka. Ale my sme počuli, že jeho sluhovia ho začali prehovárať, a on sa napokon dal presvedčiť. Prichádza k Jordánu, 7-krát sa ponorí a mocou Božou je zbavený málomocenstva. Je uzdravený, respektíve Biblia hovorí o tom, že bol očistený. A tak rieka, ktorou na prvý pohľad pohrdal, sa stala miestom uzdravenia a očistenia. Milé sestry a bratia, v podstate my všetci sme nejakým spôsobom podobní Námanovi. Túžime po uzdravení, po nádeji, po zmysluplnom živote. Hľadáme ich na rôznych miestach a
potom nám zrazu zaznie nenápadný Boží hlas cez druhého človeka, naše svedomie, alebo cez Božie slovo, v ktorom nás Boh osloví a pozve k sebe. A možno aj do svojej cirkvi. A nám sa to niekedy nezdá. Cirkev neraz pôsobí ako zamútená rieka, ktorá je, áno, je síce užitočná, no ako by stratila ten lesk a atraktivitu. Oproti rôznym iným miestam, na ktoré ľudia radi prichádzajú, sa jednoduchosť kostola a cirkevného spoločenstva javí ako niečo, čo nás veľakrát neláka. My však v dnešnom príbehu vidíme, že Pán Boh koná práve tam, kde nás pozýva. A nie tam, kam sa vyberáme my sami. Aj nám sa veľakrát Božie usmernenia nezdajú, neveríme im, ale v konečnom dôsledku sú to práve oni, čo je pre nás tým najlepším. O tom sa presvedčil aj samotný Náman a mnoho ľudí, ktorí mohli zakúsiť Božiu moc a milosť. Nebojme sa preto aj my prichádzať tam, kam nás pozbudzuje slovo Božie. Nebojme sa dať bokom našu hrdosť, niekedy naše predstavy o dokonalej cirkvi a vkročme s dôverou do Jordána, do Božej rieky, ktorá preteká cirkvou na záchranu nás hriešných ľudí. A tak, milí bratia a sestry, Pán Boh nás aj dnes pozýva k tichým vodám svojho slova a blízkosti, aby nás nielen občerstvil, ale viete, že aj uzdravil. A hoci sa nám prvýkrát nemusí chcieť vstúpiť do rieky Božej milosti, ktorá preteká aj cez našu cirkev, ak tak urobíme, spolu s Námanom vyznáme: aj hľa, poznal som, že okrem Hospodina nie je to Boha na celej zemi. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Milý náš Bože, ďakujeme Ti, že nás privádzaš k tichým vodám, k riekam Tvojej milosti, v hĺbkach ktorých nachádzame Tvoju záchranu, Tvoje uzdravenie, aj sílu pre nový deň. Prosíme ťa, odpusti nám našu pýchu, keď odmietame počúvať Tvoj hlas a nechceme byť ponorení do Tvojej milosti. Na prvý pohľad nevždy je totiž tá predstava pre nás lákavá. Preto ťa prosím o Tvojho Svätého Ducha, ktorý nás bude učiť hľadieť pod povrch vecí, ktorý nás bude učiť deň čo deň ponárať sa do riek Tvojej milosti. Amen.